Takže čaute, dneska to ešte nie je zase let's play, ale dáme si také videjko, vlastne, kde bude farebný výbuch. Čo potrebujeme? Farbivo do potravy vlastne, hociakej farby, dá sa to kúpiť v drogerii, hoci kde, v potravinách, hociakej farby, ako som už dala, ocot, samozrejme, aby nám to toto, sodu bikarbonu, bohužiaľ ja nemám veľa, takže dúfam, že to pôjde, jedlu, nádobku nejakú, odkiaľ to bude tentovať, vybuchovať a samozrejme lavor, aby sme nič nezašpinili mamke. Takže, čo urobíme? Pripravíme si misku, nalejeme si ocot, asi tak, no koľko chceme. To by malo stačiť. Že som to neprehnal. Fuj, ale smrdí to. Moju pravú ruku si nevšímajte, že je chromá, pretože mám zlomenú kľúčnú kosť, takže troška chromejšia, ale to nevadí. Tak dáme si farbivo, dáme tam toho viac. Niekto má krásnu farbu, jak sežníka. Takže nasypeme farbu. Dúfam, že to nezačne už teraz bubľať. Nie je to dobré. Bo ja som toto robil už veľmi dávno, ešte ako malý. Tak ma to strašne bavilo. Tak som si spomenul, že ešte keď bude ten let's play, dáme modrú. Tak som si spomenul, že by som to mohol aj vám ukázať. Dúfam, že si to doma vyskúšate. Teda ak mi to pôjde. Popis, a ešte ako sa úplný postup bude v popise videjka. Takže dáme modrú farbu. Fúha, dobre. Oranžovú si necháme. Teraz vlastne, takže, no, môže byť. Teraz si to dáme vlastne do lavora. Tak. Pomiešame. Dúfam, že to pôjde. Takže dávame sodu bikarbonu. Bikarbona jedla. Nie, to som nemal ukázať. Takže 3, 2, 1, 0. Tak, predsa len to ide. Pekné, zelenkasté, Šreková bažina. Tak, urobte si svoj názor, ale ešte stále to buble, ako môžete vidieť. Takže je to úplná pecka. Zasral mi to celý mobil, aj bandík, takže preto som to tam dával. Takže takto nejako to vyzerá. Už troška som to stopol, už to stintovalo, lebo zle svetlo bolo. To je zelená farba. Ale myslím si, že je to na vás, no proste. Keď si tam dáte toľko octu a toľko tej sody, tak ja neviem, môže vám to vytentovať aj do takejto nejakej výšky. To je len na vás. Ale šumí to tam veľmi. Tak, to bude na dneska asi všetko. Ako som vravil, ten popis dám do videjka, pod videjko to dám, tam to všetko bude. Ako som vravil, je to už na vás, koľko si tam dáte tej sody, toho octu a pravím šťastné bublenie. Čus!